Ahojte z Velesa skladu. Dnes niečo pre tých, ktorí vedia, že toto nie sú iba obyčajné kamene. Hovorím o lávových kameňoch, ktoré sa nahrievajú v špeciálnom ohrievači na 45 až 55 stupňov Celzia. Pozor, nie vo vode bez kontroly teploty. Tieto čadičové zázraky sú sopečného pôvodu, čo im zabezpečuje vysokú tepelno-akumulačnú schopnosť. Rozlišujeme dva typy kameňov, a teda prírodné, ktoré do oblého tvaru opracoval sám oceán a iba sa jemne upravujú, alebo potom tie ručne opracované do rovnakého tvaru a rôznych veľkostí. Slúžia na masáž rôznych častí tela aj tváre. Masáž ľavovými kameňmi prináša mimoriadne hlboký relax, prehrieva a uvoľňuje svaly a kĺby. Kamene sú tiež obľúbeným produktom terapeutov, prehrievajú a odovzdávajú energiu ako klientovi, tak aj terapeutovi a tí pritom vynaložia menšiu fyzickú záťaž rúk. Klientom prinášajú hlbší efekt s jemným tlakom. Lávové kamene si viete vybrať podľa oblasti tela, ktorú potrebujete masírovať, ale tiež aj v rôznych setoch s rôznymi veľkosťami, či v kombinácii s mramorovými kameňmi, ktoré slúžia na chladivú masáž. Striedaním teplých a studených kameňov docielite stimuláciu krvného obehu a prekrvenia v pokožke, tzv. Cievnu gymnastiku. Ako doplnok terapii sa môžu použiť energetické kamene, ktoré posilňujú jednotlivé čakry po priložení na prislúchajúce body na tele. Vyberajte teda podľa vlastného uváženia a využitia, ale hlavne so zameraním na kvalitu.